Ty kokso, je to tu väčšie ako moja izba. Ty kokso. Pusti ma sadnúci. Uhni. Pusti ma. Čo robíš? Nič, len si odkladám veci. Ne. Mne to nepríde vtipné. Potom to položíme. Tak. Ešte jednu. Dobre, teším sa. Nie. Zaspím. Je ti teplo. Už som hore. Tlačinka. Ja neskôr ti dám. No. Utreme slzy. Popravíme soplíky. Čo to tu je? Čo je? Malé stoličky na mňa. Čo to tu mám? Som ukradla. Za kulisy. Čo to je? Schovaj to. Schovám si to ku sebe. Odpadnem. Vietname nemáme, pravda. Ty to pripravený. Som hore. Takže zdravím vás tu na tejto tlačenkovej konferencii. Mám otázku na hráča, Todro zľava, že Skara je jeho... Ty sa už neupravuj. Vraj Skara sa vyjadril, že si jeho bratranec. Čo je na tom pravdy? Prelož mu to. Nože, on sa pýta, že či si jeho... Nesmej sa, Maroš. Nie, ja sa k tomu Ty sa už vyjadrovať toľko nebudem. neutieraj. No. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. No. No. Nechcem povedať nič lebo... Ale asi budem musieť. No, moja sestra je jeho otca bratranec a jeho sesternica je z 3. kolena. Moje azijské vetvy, 4. v poradí. Viem, že to nedáva logiku. Áno. Ale je mi to absolútne jedno. Takže, Bože, tu je teplo. Povedz mu, čo robíš doma vo voľnom čase. Môžem dostať tlačenku, som hladný už. Potom mi dostaneš.